Veríš na náhody? Alebo skôr na to, že niektoré veci sa dejú v správny čas? Niekedy sa všetko zmení len preto, že sa človek prestane báť a skúsi to. Svet je plný príležitostí. Na nich nie vždy vidíme a nie vždy sa k nim odhodláme. Vianoce sú už blízko a každý vie, že to najdôležitejšie sa nedá zabaliť do papiera. To najvzácnejšie je byť s niekým, komu na tebe záleží. Vianočná výzva je jednoduchá. Stačí spraviť jeden krok a na Vianoce dostaneš kontakt na človeka, ktorý hľadá to isté. Nie je to sľub ani zázrak. Je to len možnosť. A niekedy práve možnosť stačí na to, aby sa veci pohli tým správnym smerom. Možno práve toto je chvíľa, ktorú si doteraz odkladal.